Čau, Mišo. Čau, ahoj, teší ma. Teší ma. Prvýkrát sa vidíme naživo. Registrujeme sa ako, neviem, ako od korony asi. Je to možné, no. Clubhouse. No. Ešte chodíš na Clubhouse? Už nechodím. Existuje Clubhouse vlastne? Viem, že existuje, ale akože dalo sa čakať, že to bola asi bublina, ktorá kvôli tomu práve tomu, že každý bol doma a nemal čo robiť iné, tak vybuchla viac menej. A bohužiaľ splasla asi veľmi rýchlo. Hej. Podľa mňa, že 99,9% ľudí, ktorí budú sledovať tento vlog, nevedia, kto si. Aha. Ja to viem a potom tí, ktorým to pošleš, budú vedieť, kto si. Ale ja skúsim sa odraziť od toho, že ja poviem podľa seba, že kto si, čo ako ja vnímam a potom vám môžem doplniť to, že jasné. ja ťa vnímam ako človeka, ktorý že žije v Spojených štátoch amerických, v Kalifornii, San Francisco. Áno. Pracuje pre Facebook alebo Metu. Áno. Takže Instagram a Facebook alebo iba Facebook? Je to Meta a robím aj Facebook a Instagram. A Instagram, OK, že čo je veľká vec. Veľa cestuješ? V podstate áno. Máš manželku z... Mám snúbenicu. Snúbenicu, budúcu manželku, snáď to vyjdem. Držím palce. Ona je z Ázie však? Áno, je z Bangkoku originál. Z Bangkoku. A čo ešte akože vnímam, že máš akože super estetiku, si taký akože fanúšik všetkých možných noviniek a technológií. A neviem, a páči sa mi, že sa ti páči moje názory. Jasné. Tak si otvorený, ale úprimný a priamočiary. A takéto vnímam. A strašne fascinuje, že žiješ ten akože ten civilizačný vrchol. Ja to tak vnímam, že tvoj život je pre mňa civilizačný vrchol, že si človek globálny. Si svetoobčan. Že to je pre mňa veľmi, veľmi pekné a fascinujúce, lebo ja vidím ako budúcnosť nás ľudí takto. Že my sa musíme uvedomiť, že raz, že budeme svetoobčania a táto planéta Zem je proste naša a spolu to musíme nejako akože žiť. A ty mám pocit, že už to žiješ trocha v také nejaké malé mierke, ale žiješ to, opustil si Slovensko, takže toto si ty pre mňa v tej skratke, ako ťa vnímam. A vnútorne cítim, že musíš mať strašne veľa talentu a vnútorného takého nejakého zápasu a zápalu, lebo dostať sa odkiaľ pochádzaš? Zo Spišskej Novej Vsi. Do Spišskej Novej Vsi, do San Francisca, do Meta. Centrály, to nie je úplne jednoduchá cesta. Možno zložitejšia ako z iných miest. A teraz mi možno ty mne a našim divákom povedz, kto si a čo robíš. Vystihol si to v podstate správne. Som dizajner, robím dizajn. Pochádzam zo Spiša. Ja som mal to šťastie, že som odišiel ako strašne mladý. Že som ešte nevedel, čo ma čaká viac menej, takže som sa nejak ničo nebal, že sa niekde popalím vo svete. Skončil som Gimpel v Spišskej. Potom som odišiel na leto do Londýna. Nejaké 3 mesiace. Ja som si predtým už cez AZ našiel takú jednu slečnu, alebo pani, ktorá robila modeling a mala modelingovú agentúru v Londýne. No a ona hľadala niekoho, kto robil web stránky. Ja som vtedy už nejaké veci klikal, robil som Flash, neviem, či to pamätáte, Macromedia Flash ešte v tej dobe. A to bol nejaký rok 2003-2002, kde v podstate ešte mobily nefungovali alebo neexistovali. No a na základe toho ja som sa proste presťahoval do Londýna na 3 mesiace, aby som mi pomohol s webom a tak ďalej a tak ďalej. Potom sa vrátil na Slovensko a taká slovenská šablóna typická, že každý po gymnáziu ide na vysokú školu. Takže to bola aj bože, toto je problém úplne povedať. It was also my use case. Ale šablóna je správne slovo. Pattern, že to bola taká tvoja akože cesta, ktorú si nasledoval. Ako každý jeden, že stredná škola, vysoká škola a potom zase sa niečo udeje. No a ty si šiel na vysokú školu a čo? No šiel som na vysokú školu na Žilinskú univerzitu a na odbor, ktorý to bol nejaké multimediálne technológie. Znelo to fajn, ale reálne to bolo proste niečo úplne iné, čo som ja od toho čakal. Asi bol prvý alebo druhý mesiac, sme boli na nejakej prednáške, si pamätám. A od nejakého profesora bolo, že kto je tu, neviem, z nejakých proste technických škôl alebo zo strojární, tak 90% auli alebo hály proste zdvihol ruky. Kto je tu z gymnázia, tak nejaký zvyšok zdvihol ruky. Tým sa začal smiať a povedal, že to tu budú mať ťažké. Takže v podstate okrem toho názvu tých multimediálnych technológií, samotný ten subject alebo to, čo sme sa mali učiť, proste nebolo nejaké pre mňa zaujímavé. No a tak ja som si nejak rozhodol, že to bude pre mňa nejaká strata času, lebo ja som proste chcel robiť dizajn vyslovene, chcel sa učiť akože o farbách, o typografii, ako sa dizajn vyvíja, ako v podstate pomáha každodennom živote našom. Či sú to cesty, či sú to práčky, či sú to mikro, či sú to kávovary, či sú to, ja neviem, proste letiská, hocičo, infraštruktúra jedno s druhým. Na to v tej dobe strašne fascinovalo, no a povedal som si, že keďže som bol v tom Londýne na to leto predtým, tak som si povedal, že tak idem do Londýna. Tak som to vysvetlil rodičom, podal som si prihlášky na vysokú školu v Londýne. No a bol som prijatý na 2 vysoké školy, trvalo mi to asi nejakých 6-8 mesiacov. Požiadal som si tiež o pôžičku cez ešte nejaký Európsky sociálny fond.
No, lenže čo sa stalo, že keď som v podstate dostal ten placement na dve univerzity, to bola King's Cross College a Kingston University v Londýne, tak ja som sa presťahoval v apríli do Londýna a škola mi mala začať až v septembri. No a čo sa stalo, že ja som v podstate hovorím si, že tak poďme niekde, asi obracať burgery alebo hranolky, prehadzovať, robím ako študent pred školou. No ale nedalo mi to, lebo proste som prišiel do toho Londýna, si hovorím, že nejaké veci už viem, však skúsim som poslať proste moje CV, alebo ja som mal nejaké weby, ja som robil že školské weby, robil som nejaké freelance pre nejaké agentúry a firmy v Spiske viac menej a v okolí. No a ja som poslal podstate moje CVčko cez Gumtree, to je proste taký Bazoš asi britský v tej dobe, alebo Craigslist v Amerike, to je taký ekvivalent toho. No a poslal som na podstate nejaké junior designer positions, akože svoju prihlášku. Prišiel som v pondelok autobusom, Sad Prešov, to si pamätám, som bral autobus. Ty si Prešova do Londýna autobusom? Ja, tak z Spiske vás vyzýval, okay. V Poprade už si nepamätám. To je koľko, 24 hodín? No, bolo to také niečo, no. Toto bol úplne že real začiatok. Ja som mal ešte desktop, taký veľký desktop som mal v kufri vlastný kávo. to nevymyslíš proste, no. Takže v pondelok som došiel do Londýna a popísal som nejaké veci. V stredu som mal prvé interview, to mi nevyšlo. A v piatok som mal druhé interview, no a ten typek mi volal proste po obede, to bola strašne maličká agentúra, volal sa Goose Creative. No a zostala z 3 ľudí, bol jeden šéf, ktorý majiteľ firmy, ktorý bol dizajner a bol tam taký developer zo Španielska, Juan. No a on mi volá, že proste, že like you offer your job. A on že, OK, wow. Tak samozrejme, im som nepovedal, že v septembri začínam školu. No ale skúsim to nejako skrátiť, že čo sa stalo, že my sme sa behom, teda takto, ešte pred tým septembrom ja hovorím Philovi, že Phil, listen, there's something I didn't tell you. Že proste, že ja som to došiel viac na školu, že kde? Mám, že Kingston University, že mám akože som prijatý na graphic design. On, že ježiš, že ty si už too talented and too young, že by si strácal čas. No a čo bola irónia toho všetkého, že on tú školu práve skončil asi 5-6 rokov dozadu. OK. Tak on mi hovorí, že tam sa v podstate nič nenaučíš praktické, že môžeš to posunúť o rok, tak som si to viac menej po nejakom dohovorím, že nič nestratím, mám teraz robotu, niečo sa naučím. Si ťa chcel nechať, čo? No, ja som bol pracovná sila, vieš, makal som proste 14-16 hodín denne, pravdu povediac. Ja som bol proste akože strašne happy, vieš, že sa mi to podarilo v tej dobe. No a čo ešte bolo skvelé na tom všetkom je, že asi potom, ja neviem, koncom roka, alebo budúci rok v lete niekedy, keď končia štvrtáci na tej univerzite, tak on ma zobral, my sme spolu šli na tú univerzitu a mi ukazoval finálne práce. Proste to bola taká nejaká aula, tam boli vyslané rôzne práce tých ľudí, ktorí skončili tú školu. Lebo to je strašne abstraktné veci. Proste to skôr boli také nejaké artistické veci, skôr ako dizajnerské veci, ktoré som zase ja chcel robiť. Takže zase ma ukecal a povedal mi, že pozri, akože chceš toto robiť, alebo proste chceš robiť na reálnych veciach. No a TLDR je, že, alebo proste long story short je, že som ostal v tej firme 3,5 roka asi. My sme sa rozhlasili na nejakých 20 ľudí. A to bolo úplne, že megalomanské, nie že megalomanské, ale za tie 3 roky to bol v podstate strašne rýchly narast. No a my sme robili veľké zákazky, on sa už moc dizajnu nevenoval, ja ten dizajn som viac menej riešil ja, len po nejakej diskusii s ním a ja som chodil s ním prezentovať. Ale to bolo tiež také spomienky zaujímavé, že sme prišli na nejakých firiem a who is this kid? Na mňa, vieš. A že no, this kid will show you some designs. Takže to bolo také celkom halus. No a potom v podstate sme sa nejak tak rozišli, akože v dobrom, pravdu povedať, lebo ja som chcel aj viac odpovedností, aj viac peňazí úprimne povedané, lebo som proste už videl to tej firmy a vedel som, že bezo mňa to bude ťažké pre Phila. No ale vedel som, že asi teoreticky môžeme niečo sám vytvoriť. Takže ja som z tej firmy potom odišiel a založil som si vlastnú firmu, vlastný freelance studio. To bolo londonfreelance.co.uk, ten web už tú doménu už niekto kúpil. No a začal som freelancovať. A čo bola ale úplne najväčšia halus, že predtým, ako som odišiel z tej firmy, tak my sme robili strašne veľa pitches. Proste, že vieš, ako sa zapájaš do rôznych súťaží, kde v podstate môžeš vyhrať projekt, hej. Tak my sme robili veľký projekt pre ExxonMobil, to je taký veľmi veľký producent, teda ťažca benzínu v Amerike, alebo ropy, okay. ExxonMobil. Určite, keď je nejak, že F1 alebo NASCAR, tak tie reklamy tam sú. No a oni mali vtedy práve súťaž na Extranet, ktorý sa viac menej fokusoval na to. Oni boli tiež hlavným sponzorom. A to si vyhral ako freelancer? Nie, to som vyhral v rámci tej firmy. Okay. V rámci tej firmy. My sme to vyhrali, ale ja som už bol preč, keď som odišiel. No a Phil mi na to volal, že za asi mesiac a pol, že hey, listen Michael, že pozri, že taká sa vec stala, že tie veci, čo si robil, že sme to vyhrali.
že potrebujem ťa naspäť. Ja že no potrebuješ ma naspäť, ale spočne, keď som mal vlastnú firmu, tak som si nastavil viac menej podmienky ja, takže som zase s ním nejak robil nejakú dobu a to bol projekt, ktorý asi trval 12 mesiacov, bol to strašne veľký projekt. Ešte sme zohnali potom ďalších ľudí, lebo to bolo fakt veľké, sa to nejak nabaľoval a zväčšoval ten obsah toho projektu. No ale ukončím to tak jednoducho, že bola to super taká, že skúsenosť, že v podstate, keby som vtedy nejak v tej dobe nejak ostal, tak by som sa zase niečo nové nenaučil a zároveň, keďže som získal nejakú independence, keďže som mal vlastnú vec, tak som si bol proste sám sebe pánom a vedel som si určovať podmienky. A čo bola taká prvá skúsenosť, že wow, že v podstate, keď si sám reálne, tak je to aj skvelé, že proste môžeš si povedať áno, alebo nie, mám čas, nemám čas, som unavený, nie som unavený. No a potom, keď som skončil tento projekt, tak v podstate zase ďalšie projekty robil, zase nejaké agentúry, mal som nejaké kontakty veľmi dobré už v Londýne, tak stále bola nejaká práca. No ale potom prišla tá doba asi okolo 2000, neviem, to bolo 7-8 možno, kde startups začínali byť takže, že startups here, startups there. Takže viac menej nejakí kamaráti, s ktorými som robil nejaké projekty práve ako freelancer, tak oni proste joinili nejaké startupy alebo nejaké firmy. Tak ja som joinil prvý startup, sa volal ShipServe. Oni robili celkom zaujímavú vec, že v tomto startupe, je to európsky startup dokonca z Kodane, z Copenhagen. A oni predávajú online, je to najväčší e-commerce na svete, predávajú náhradné diely pre veľmi veľké vessels. Vessels sú tie nákladné lode, ktoré proste 95% času po celom svete kolujú. Okay. A oni nikdy nie sú v podstate vo svojom porte, lebo oni idú z jedného portu do druhého, z druhého do tretieho do štvrtého. No lenže oni sa stále niečo kazí po ceste. A ty to musíš poslať tam, kde budú akorát, no, čo? No práve, že ani nemusíš posielať, práve, že tí lokálni suppliers na tejto spare parts, sorry, že používam hrozne anglické výrazy, ale je to náhradné diely. Domyslia. Náhradné diely. Tak v podstate oni, tam si akože cez ten e-commerce, teda cez ten commerce web si našiel lokálnych ľudí alebo lokálne firmy, ktoré ti dali cenové ponuky na tieto náhradné diely a tá loď proste prišla o 2-3 dní do toho prístavu. Firma prišla, priniesla náhradné diely, fixlo sa to a tá loď pokračovala s novým nákladom niekde inde. No. Takže to bolo celkom super, no. Hej, a k tej angličtine, sníva sa ti po anglicky? Prosím? Sníva sa ti po anglicky sny? Áno. A kedy sa to zlomilo? Či nepamätáš asi, čo? Vieš čo, neviem ti povedať. Keď už asi, ja už druhú väčšinu života žijem. Proste, áno, väčšiu časť, čo? Akože... Áno, hej, tak neviem, kedy presne sa to stalo, hej. Hej, že to je vlastne asi ten moment, kedy začneš už snívať v nejakom jazyku, ktorý vlastne ti nie je rodný, ale je ti už akože viac prirodzený. A tak z toho, čo som te počúval, áno. Vlastne tak akože pre mňa také ponaučenie je, že v prvom rade, že ísť do sveta je dôležité. Áno. Že neviem, či si sa nebal, či si mal obavy, či si tam mal nejaké zázemie. Vlastne ty si sa spoznal nejakú babu cez AZ. Áno. Že napísal si je, že OK, viem robiť webové stránky. Ty si ich vedela programovať alebo iba dizajnovať? Áno, ja som OK, takže si bol tak akože full service agentúra v jednom. Nechcem to povedať, že programovať, to bolo vyslovené, že HTML, CSS, ja som používal vtedy ešte Frontpage. Frontpage 97 to bolo, alebo Dreamweaver potom prišiel sa mi zdá od Adobe. Hej, takže v podstate som to vedel dať dokopy, akože určite bolo úplne otrasné a fungovalo to. Fungovalo to, ona bola strašne spokojná a takže, hej, no ale v základe asi, hej, že ja som proste fakt odišiel mladší, že som, hovorím, nevedel, čo ma čaká. Nevedel som ani, aké nástroje ma čakajú a tým pádom som proste nejak nemal nejaký rešpekt voči tomu svetu. Potom neviem, keď som proste sa presol do toho Londýna, tak som to bral takže normálne, že proste, že tu to tak funguje, tu je toho viac, tu sú aj ľudia, ktorí na takých podobných veciach robia, čo by som sa chcel naučiť aj ja viac menej. A môžem ešte povedať, že aj ten Phil v podstate mi, ako na jednej strane viem, že som mu pomohol ja, akože biznisov, že on proste sa aj rozrástol, aj má viac času na biznis. Ale na druhej strane zase som mu fakt, že veľmi vďačný za to, že mi dal akože dôveru na začiatku a že som sa mohol aj pri ňom veľmi veľa naučiť. A to mi potom proste pomohlo aj v ďalšej kariére, že byť troška viac možno aj otvoriť si ústa, že povedať si, čo človek chce, čo možno my inéž nemáme, tak v našej kultúre pravdepodobne sa každý tak tížko hovorí. V tom veľkom svete práve, že, a toto možno už premostím úplne to také viac presence do dnešnej doby, že my možno sa hráme na tom malom piesku, tu niekde na Slovensku, v strednej Európe, vieš, že tuto také startupy. Si ideš do veľkého sveta, tam neboješ, ja neviem, s Čechom, s Poliakom, s Maďarom. Tam proste bojuješ proti Číne, tam bojuješ proti Indii, tam bojuješ proti Singapúru, proti Mexiku. No a tí ľudia proste sú mentálne úplne inak nastavení, lebo zase napríklad taká Čína, hej, tak bola tam generácia jedináčikov, samozrejme. Oni možno nemajú takú veľkú empatiu, že proste nepozerajú na druhých, ale oni boli vychovaní, že byť najlepší, všetko pre seba, byť prvý, vieš. Takže teraz ty si s takým človekom predbiehaš tú pracovnú pozíciu, teoreticky nie s chalom, ktorý je vedľa z vedľajšej triedy, hej. Takže toto, že ja by som povedal, že
Čiže mi možno aj na Slovensku, to úplne zase premostujem, že chýba, že práve tu by si ľudia viac mohli pomáhať, aby boli spolu silnejší. Ale mám taký pocit, že sa strašne ľudia akože fungujú dosť silos, že neviem, aspoň možno to tak vnímam nejak zo zahraničia. Viem, že existujú tu komunity, viem, že tu je celkom silná startupová scéna, aj designerská komunita, ale zároveň si myslím, že stále je tam možnosť proste spájať viac a benefitovať z toho spoločného nejakého know-how a knowledge, aby si proste bola zdieľaná, aby boli tí ľudia proste silnejší, aby sa od seba naučili niečo. No. Keď som ti vral, že tvoj príbeh, alebo tým si pre mňa svetoobčan, tak keď som tínedžer, som čítal takú knižku, že sa to volalo, sa budem smiať teraz, všetci to budú smieť asi, že čo mi povedal mimozemšťan. a boli to rozhovory s mimozemšťanom. Akože niekto napísal, že ja som mal rozhovory s mimozemšťanom a napísal som z toho knižku. Proste blbosť. Ale ten človek, proste, ktorý mal tie rozhovory s mimozemšťanom, tam opisoval, že vlastne, že ako, on vlastne sa podľa mňa zasníval nad tým, že ako by mohol vyzerať svet, ideálny svet. A v tej knižke mimozemšťan hovoril, že v našom svete nemáme hranice, nemáme národy a všetci spolupracujeme. Nebojujeme proti sebe, neháčeme si pol na podnohy, ale hľadáme spoločné riešenie najlepšie pre nás všetkých. Že takéto všeobjímajúce dobro v podstate. A že my tu ešte tej takože nižšej civilizačnej vývojovej nejakej hierarchii sme ešte príliš akože taký bojovní. Že to aj na Slovensku to presne také je, vieš, že horná a dolná. Keď bola diskotéka, tak tí chlapci z hornej, v tej dolnej sa pobili, lebo my sme z hornej vsi a vy ste z dolnej vsi. A vieš, že podobné, hej, že toto je akože veľmi špecifikum. Ale asi všade, že v Amerike to je ako? Že tam asi tiež sú nejaké, akože neviem, že východné, západné pobrežie, alebo že ako fungujú tam tieto medziľudské vzťahy na základe toho, že odkiaľ si. Že rieši sa to odkiaľ si, alebo je to každému úplne jedno? To je to zaujímavé, že v Amerike sa to moc nerieši. Okay. To môžem povedať aj rozdiel s Londýnom, že veľa ľudí sa ma to pýtalo, že v tej Európe, neviem, či to je ten taký, že možno, že tá close proximity v rámci tých krajín, že my to máme lepšie u nás doma, tak každý rieši. Neviem, keď som môžem to povedať, že otvorene, že keď som bol v Londýne, tak som sa niekedy cítil, že som proste nie som domáci, som imigrant. V Amerike sa tak necítim. Jednak je každý asi imigrant v Amerike, alebo každý má proste druhá, tretia generácia nejakých imigrantov. Tam sa viac menej nikto ani nejak nezaujíma, že odkiaľ si, pokiaľ ty o tom nejak nechceš buď hovoriť, alebo nechceš prezentovať. Ja som si spravil také poznámky rýchlo, že nejaké otázky, témy, ktoré by som si chcel rozobrať. To je veľa, ty kokos. A aj takto som niekde mám telefón a telefón mám niekde ďaleko. Lebo Miky za kamerou povedal, že najväčší šéfovia robia také rozhovory, že oni nevedia, kto bude hosť a rozprávajú sa s tým človekom, ako keby sedel na pive. Že nemajú tam nejakú hlbokú štruktúru, lebo keď to má byť ľudské, tak to má byť proste prirodzené. A teraz, keď si spomínal tú Ameriku a tie rozdiely vnímania, lebo dneska na Slovensku sa volá aj otvára téma toho, že ostaňte tu, nechoďte preč, lebo niektorí ľudia tvrdia, že vy sa tam aj tak nejakým spôsobom neasimilujete do tej krajiny, ale to je asi z toho európskeho kontextu. Že celý Brexit bol vlastne proti bielým inštalátorom z Poľska. Vieš, celý ten Brexit nie je nastavený voči ľuďom z Ázie a Pakistanu, ale to oni sa vyhraňovali voči nám, voči akože východoeurópanom. A tu tá Európa bola vždy taká konfliktná. A určite tam je aj kultúrna a hlavne jazyková bariéra. Že v Amerike si všetci rozumejú, lebo hovoria jedným jazykom. A kdežto tu každý, aj na Slovensku máš toľko nárečí, že keď ideš niekam na severovýchod, tak rusínsky ťažko rozumie nejaký chlapík z Dunajskej Stredy. Jasné. Takže a mňa čo úplne, ja som bol až dojatý. Ty si dal na Instagram taký, akože iba taký šeroval si detail fotky, alebo detail toho listu, ktorý ti poslala americká vláda, keď si dostal si občianstvo, si Američan. Máš americký pas a slovenský? Som americký Slovák, hej. Americký Slovák, hej. Mám obidva pasy. Máš obidva pasy. No a ja som si tak akože pozrel a prečítal to bolo dojímavé. Ako oni aj akoby v tom príhovore k tebe vyjadrujú aj obdivu na tou odvahou, že opustíš všetko to, čo proste už si to budem veľmi parafrázovať, ale že jednoducho, čo ti bolo blízke, rodinu, priateľov, lebo ideš asi súčasťou nejakého väčšieho sna, nejakého väčšieho akože celku. A ja som si to čítal a mňa to úplne dojalo. Vral som si akože klasický Slovák, to je takto vymyslené, super, aby ľudia boli z toho celí roztečení, ale sú aj tí, ktorí nie sú americkí Slováci, tak sú z toho roztečení, že bože, že to je krásne, že nás spája jedna veľká myšlienka, nás všetkých, náš národ, spája jedna veľká myšlienka, kde sme všetci si rovní, slobodní a tak ďalej. Že to je úplne krásne, že mňa to úplne dojalo, neviem, ako si mal ty pocit, keď si dostal od americkej vlády
tento doklad o tom, že si súčasťou tohto sna. Ale ja ako nesúčasná som bol úplne dojatý a vral som si, že wow, že to je krásne. Že ja neviem, aké listy posielajú, a nechcem to ťahať politicky, ale why not, že aké listy posielajú ľuďom, ktorí získajú ruské občianstvo, že ako ich vo veľkej matky Rusy vítajú. Možno podobne pekne, neviem, nemal som tu možnosť to vidieť, ale toto ma dojalo, fakt ma to dojalo. A celá to akože, že hej, že Amerika je krajina, kde sa, akože, asi sa tam, ja som tam párkrát bol ako turista. Áno. A vidíš tam tie veľké rozdiely, proste strašná veľká chudoba, potom akože veľké bohatstvo, možno taký, niekedy ten stred ti trocha chýba, že máš akože kontrasty možno aj väčšie ako u nás v Európe, že keď som bol v San Francisku, tak som tam fakt videl ľudí, ktorých som sa bál na ulici, proste typek išiel, na hlave mal vytetovaný nejaký matematický vzorec na čele, niečo si mrval po podnos, oči úplne krvavé, že fú, ty kokos, poďme bokom, vieš, ale na druhej strane to veľké, čo to celé presahuje, by prišlo, že strašne krásne, ja som bol z toho dojatý. A k tomu mám aj takú otázku zvedavú, keďže ty máš, že čo by si rád importoval zo Slovenska do Ameriky, že čo podľa mňa máme my tu dobré, že ako spoločnosť, ako spoločenstvo, a čo ti tam chýba, okrem jedla potom, ktoré ochutnáme za chvíľku. A čo naopak by si doniesol rád sem? Čo by som doniesol zo Slovenska? No iné, zhodnotil si to veľmi, veľmi dobre, ale ešte možno len na marku tej Ameriky, že tá Amerika je strašne veľká krajina, to si možno veľa ľudí nejak neuvedomuje. A jednak asi bežný Slovák, ktorý možno nebol v tej Amerike, alebo nie, že bežný, ale proste človek, ktorý nebol v Amerike, si vytvorí názor podľa médií a tie médiá vieme, ako fungujú zväčša, či to sociálne siete alebo médiá samotné. Takže je to dobre vidieť na vlastné oči. A to nie len Ameriku, celý svet, podľa mňa. Každý nech si robí vlastný názor. A sú tam bohužiaľ. A ono samozrejme brutálne veľké rozdiely. Tá Amerika je tvrdá, by som povedal. A kdežto Európska je možno viac taká, že sociálna. Človek sa môže spoliehať na ten štát, cca asi, že ti pomôže v tých... Aj sa spoliehajú. Až moc veľa sa ľudí spolieha na ten štát, kdežto Amerika, keďže je tak tvrdá nastavená, že v podstate tam ti štát, akože pomôže ti určite štát, ale zároveň si odkazaný sám na seba. Nikto to nejak nevíta s otvorenou náručou, proste je to na tebe sa prebojovať, preraziť. Tak tým pádom aj tie rozdiely sú tam možno viac viditeľné, že pokiaľ ľudia, ktorí sú možno viac motivovaní, majú to nastavené v hlave nejako normálnejšie a chcú byť, neviem, prínosom pre tú spoločnosť, tak sa majú lepšie, kdežto ľudia, ktorí možno nemali šťastie, alebo proste ani nechceli, boli možno, neboli takí motivovaní, tak bohužiaľ aj to vidno, akože je to viditeľné v tých mestách. No a tvoje otázka, že čo by som priniesol zo Slovenska? No samozrejme moju rodinu. Ale nie, akože zo Slovenska. Mám Slovenku strašne rád. Ja som to taký dosť, že to keby si sa rozprával si s mojimi kamarátmi, ktorých možno niektorých poznáš, tak mi povedali, že ja som bol práve ten, čo stále akože nejako promoval tú krajinu, snažil sa v zahraničí vytvoriť o nej dobré meno a stále sa to snažím, aj keď je to bohužiaľ ťažšie a ťažšie v poslednej dobe, kvôli tomu, čo vidia aj možno nejakí zahraniční ľudia v správach a tak ďalej, že kam tá naša krajina smeruje. Ale čo by som priniesol? Tak samozrejme jedlo, aj keď je strašne nezdravé. Určite by som si dal parížsky šalát asi každý deň, alebo vypražaný syr, keď som mal asi alebo 3 alebo 4 posledný týždeň, čo som doma. Takže určite jedlo. Určite by som si priniesol so sebou nie ten prvotný prístup Slováka k cudzému človeku, ale ten druhotný. Že keď Slovák spozná niečo cudzie a zistí, že je to príjemné, že je to priateľské, tak Slováci sú podľa mňa strašne otvorený, príjemný národ. Aspoň tých, čo poznám ja. Možno žijem v tej mojej nejakej mikrobubline, ale tú priateľskosť, viem, že ľudia si pomáhajú navzájom v rámci nejakých kamarátstiev a rodín a tak ďalej. Tak to by som si určite priniesol. Ako som povedal, tá Amerika môže byť taká troška individuálna, alebo respektíve individualistická. To je správne slovo asi, nie individuálna. Čo by som si ešte priniesol? Kľud by som si priniesol. Na Slovensku mám pocit, že všetko ide proste tak 5-krát pomalšie. Že to v podstate, ideš na diaľnici, tak máš tam 3 auta. Nemáš tam 30 aut, vieš. Hej, to je nejak pravda. Prídeš do reštaurácie, nemusíš nikde čakať. Proste sadneš ti, obslúžia ťa hneď. A je tam veľmi veľa vecí. Priniesol by som si prostredie, prírodu, ktorá je tu krásna tiež. A bohužiaľ s nevyužitým potenciálom si myslím, ale krásna. Kde sa proste, ja som proste spotateľ, takže to je taký, že pre mňa miesto. Tam je tá najkrajšia slovenská príroda. Asi hej. No. Takže to by som si priniesol. A z Ameriky, čo by som priniesol?
ono možno veľa ľudí to vníma tak, že Američania sú fake a že sa usmievajú, že hey, how you doing? Že oni sa posledne o teba nezaujímajú, ale ono to reálne tak funguje v tej Amerike, že ľudia sú že fakt pozitívne, teda väčšina zase. Ľudia, s ktorými fungujem ja, mám kopa Američanov okolo seba, či už v tíme, v mojom, alebo kamarátov tiež, susedov jedno s druhým. Proste tí ľudia sú fakt, že pozitívni. Aj ti pomôžu, aj sa pozdravia, aj pokecajú jedno s druhým, vieš. To by som tu priniesol a tiež ten open mind, že nie všetko, čo sa v živote stane, je proste dôležité a neviem, spadne ti pohľad, tak neviem, či to tu na Slovensku ľudia riešia, alebo rozbijem pohľad v reštaurácii. To možno asi ani nie, možno niekde v minulosti áno. Proste taký kľud, však stalo sa, akože to je bežná súčasť života, neviem. Taký ten nadhľad nad životom. Nadhľad je dôležitý. Nadhľad, no, hej, to mi vral kamoš, že keď som sa pýtal, že kde by som mal bývať, on, že na najvyššom poschodí by som mal nadhľad. Že čím je to lepšie, lebo máš nadhľad nad tou vecou. Ja milujem lietať napríklad. Nice. A ja keď som robil akože v Bruseli a som lietal často Bratislava Brusel, tak ja som všetky tie problémy zrazu boli malé, lebo som sa díval dole na tú infraštruktúru, na tie veľké mestá ako Frankfurt a podobne, ktoré boli zrazu malé a tí ľudia boli iba také mravce, ktoré tam akože sa pohybovali. Áno. A som si predstavoval, že Pane Bože, každý jeden má nejaký problém, každý má nejaký životný príbeh, niekto dneska plače, lebo sa mu stalo niečo zlé, niekto sa teší, lebo sa mu stalo niečo dobré, tých emócií je strašne veľa a ten nadhľad, to je ten pokoj, ktorý to dáva, že všetko je proste pominuteľné. Každý problém je pominuteľný, každá radosť je pominuteľná a je veľmi dôležité akoby si to nepripúšťať úplne do seba, všetky starosti aj radosti sveta, lebo keď máš veľa radostí, tak si tiež trocha zbytočne akože vieš, že proste balans. Takže a to lietanie napríklad mne pomohlo, že ja sa stále na ten svet pozriem z nadhľadu a mám ten nadhľad a keď si dokážeš ten nadhľad doniesť aj z hora dole, že si dole, ale stále tie veci bereš proste easy, lebo ten život je dar, že to vzácna vec. Je to vlastne, že aj som sa chcel spýtať ešte jednu vec, že to šťastie v tvojom živote, ako významnú úlohu hralo, koľko percent z toho všetkého je šťastie, lebo veľa ľudí sa snaží a to šťastie mať jednoducho nemusí a nič. Ale čo je šťastie, ako som povedal, je, že žijeme. Áno. A že život je šťastie. Že to je šťastie, že to je náhoda. Že to je, že dvaja ľudia sa stretli náhodou a vznikol si ty, ja, hoci kto z nás. A šťastie je parížsky šalát. Aha. Ja som spravil takú, že spravíme si degustáciu bratislavských hlavodok. Toto je, že môžem to počkať, dám tanierik. Jasné. Pomôžem. Ešte dám tanierik. Tak oranžový. Nice. Akože veľmi pekné. Ďakujem pekne z Ameriky. Vymyslené na Floride, v Orlande. Nice. Tu máme, že toto máme, parížsky, to som akože, to sme si vykomunikovali, že to je diabolský. Wow. Diabolský, máš rád pikantné? Mám rád pikantné, no. Toto je diabolský nešikovný Karol, ktorý to vylial. Pohode. Ale Don't sweat the small stuff? Tak, presne tak. Toto je feferónový. OK. Aby sme mysleli našich bratov, toto je bulharský. Z regiónu. Jasné. A toto je pickle? To sú kúsky lososa, nepravý losos, my tu väčšinou jeme nepravých lososov. OK. Pohode. Ale to je joke. A toto máme rybací šalát. Paráda, kokso. A tu máme príbor. OK. A môžeme si dať nejakú degustáciu, môžeme sa tam porozprávať. Čo ti chutí najviac? Ako ešte teraz viem úprimne, že ja som strátil tak chuť tak pred včerou. Hej, no tak... Kvôli mojej chorobe, takže... Takže máš koronu, čo? Koronu nemám, mal som PCR test pred včerom, takže som v pohode, ale mám nejaký bakteriálny, neviem čo. V pohode. Takže okušťujem my, keď sme prežili koronu, prežijeme všetko. OK. Ja si to možno asi tú lyžičkou nejak naberiem. No, tak ja ti dávam príbor. Aby som vás neinfikoval, lebo... Tu máš vlastný príbor. Ďakujem pekne. A ja tu mám vlastný príbor. A tu máme degustačné lyžičky, lebo jedlo je tiež obrovský fenomén. A ty keď si vravel o tom, že by si nejaké slovenské jedlo doniesol, tak vlastne jedna z vecí, ktorú my na Slovensku vôbec ako keby... sme sa o tom veľakrát aj bavili s kamošmi, je, že pre mnohé krajiny je jedlo exportný proste ako keby artikel. Že máš akože talianska na vrchole úplne, vieš, že talianská kuchyňa má všade proste talianská pizza, je, vieš, akože na celom svete známa a je z Nápolu. Azijskú kuchyňu, Vietnam, Thajsko, Čína a tak ďalej. Každá indická kuchyňa, vieš, to známa a tak ďalej. Amerika
hamburgery, proste veľké siete, proste, že a tá slovenská kuchyňa, ja som sa vral, že to by asi bolo blbosť, nie? Že to by aj tak nikto nejedol. Že také ťažké jedla, že nejaké brinzové halušky, si predstavíš, že by nejaké brinzové halušky zjedol niekto iný ako Slovák? Vieš, že ja neviem, že ty si myslíš, že by niekto iný mohol zjesť brinzové halušky ako Slovák a chutili by mu? Určite áno. Hej? No, tak mám to aj otestované na neslovákoch vyslovené. Ľudia aj z Ázie, kopa ľudí z Ázie, aj z Ameriky. Každý to prirovnáva proste k paste, vyslovene nejaká gorgonzola ňoky. Okay. A čo je zaujímavé asi, že veľa ľudí si povie, že wow, že what is this bacon? Že to je, že áno, že to je deep fried bacon a to im celkom chutí, lebo toto narušuje tú nejakú tú bežnú chuť tých halušiek. Takže v podstate monotónne jedlo, aby som nemal nejakú tú slaninku, hej. Takže áno, chutilo im to. Tiež som dostal pochvalu na vypražaný syr, samozrejme, taká klasika asi by som povedal. A ty si robil si brinzové halušky v Spojených štátoch? Že si zohnal brinzu alebo nejaký podobný produkt? Stalo sa nám, áno. Boli sme raz sme nejak tak oslavovali, takže sa nejaký obchod, sa myslím, lahôdky, alebo nejak tak, lahôdky.com. Tak sme nakúpili asi 5 kg brinze s kamarátmi. Hej, že že vám poslali brinzu zo Slovenska do San Francisca? Áno, tak sa robila, aj guláš robíme niekedy, keď sú voľby, tak volebný guláš robíme s partiou, viac sme Bay Area. A čo sme také robili? A stále niečo takéto nové vymyslíme, hej. No minule som objavil dokonca horálky a mily na Amazone v americkom, čo je úplne že super, že si môžeme objednať cez Amazon horálky. Takže aj to som... Počkaj, že horálky sa dajú objednať cez Amazon? Amazon, áno. Wow, takže jak horálka milá, že ja milujem tieto dva keksiky, že to je pre mňa že úplne že akože vrchol slovenského. To áno. Mila má tak špecifickú a unikátnu chuť. No, že ani som nenašiel nejaký akože ekvivalent podobný, že horálku, to sú také nejaké tie máčané keksiky, ale že Mila tam má niečo, neviem, čo to je teraz, priznám sa, čo je veľmi atypické, že veľmi špeciálna slovenská akože chuť, ktorá nemá akoby niekde, že podobná chuť, že ja rád cestujem, rád ochutnávam rôzne jedlá, ale práve tá Mila mi prišla ako jedna z tých produktov, ktorý nemá úplne, že nejakú, akože, aký ekvivalent. No a samozrejme potom tieto slovenské, že treska a šaláty. Ja som 2 roky asi býval v Londýne, tak nejako. A tiež som tam šiel po strednej škole. Chcel som sa naučiť anglicky a vypadnúť z domu. Proste, že nemal som nejaké tak ako ty, že to možno je ten rozdiel veľakrát medzi tými úspešnejšími a menej úspešnými, čo netvrdím, že som veľmi úspešný. Si veľmi úspešný. Ja som si iba chcel užívať život. Jasné. Ja som akože nemal úplne vtedy chuť ako teenager, 18-ročný chalán, že chcem ako nejako veľmi proste budovať kariéru a tak, že ja vlastne doteraz neviem, či chcem budovať kariéru nejakú, že ono nejako sa to so mnou deje a nejako sa akože motám tým svetom, ale keď si ja spomínal to, že boj a tak, že teraz bojovať s Čínou a tak, a že mi sa to už fakt nechce, že mi sa dokonca nechce robiť. Že ja teraz preto robím takéto videá, vlogy, lebo mi to príde akože pohodlná robota, že je oveľa menej pohodlná, teda viac pohodlná ako to minky vystrihneme potom. Ako dobrú chuť a môžeš mi povedať, ako ti chutí tento konkrétny Parížak. Parížak? Ukáž. Výborný. To teraz úplne, že neplatená reklama. Ona, neviem, či ho prvý asi iba na Spiši, sa volá Daniela Chovancová, robí parížský šalát. Hej. A keď pôjdeme na Spiš... To je akože alfa a omega. A keď pôjdeme na Spiš, tak vieme si to niekde kúpiť? No, v každom supermarkete, ale je to dostupné iba na Spiši. Aspoň teda, ja som to nevidel niekde túto. Aha, že má akože asi, že tam v tých supermarketoch lokálne... No, v kúpe, v Lidli, alebo ja neviem, v Bile proste. Áno, je to dostupné. Ako sa volá? Parížský šalát Daniela Chovancová. Daniela Chovancová, pozdravujeme. A všetci na Spiši, Daniela Chovancová. A ako to máš s prácou, keď si takto na cestách, že máš nejaké, že cez deň robíš nejaký pár hodín? No ja som v podstate v mete už nejakú tú chvíľku. Ťahám na 6. rok a po 5 rokoch ti Facebook v podstate dáva takú, že recharge, 1 mesačný recharge na návrh k tvojej dovolenke, ktorý trvá 1 mesiac, ktorý sa treba naplánovať 3 mesiace dopredu, tak ja v podstate momentálne si vyčerpávam ten môj recharge a to ti každých 5 rokov tá firma dáva akože extra, aby si mohol oddychnúť, nabiť nové. Cool, a nemusíš robiť nič počas tých mesiacov. Super. Nie. Takže som... A poznáš ešte dovolenku. Áno. Takže z 12 mesiacov robíš 10. Tento rok asi áno, no. OK, to je cool. Ale ináč, keď cestujem takto veľa, tak ja stále pracujem, akože dosť na diaľku pracujem v kuse viac menej. Či už na letiskách, lietadlách, alebo keď som niekde v zahraničí, tak stále proste klikám po nociach. A v tomto je super, že Európa je strašne super v tom, že keď som doma na Slovensku, tak v podstate celý deň fungujem, behám s rodinou a tak ďalej, že viem si proste poriešiť veci cez deň. A potom také 6. 7. akože West Coast vstane, viac menej.
No, fungujem do nejakej polnoci, mám nejaké meetingy, poklikám nejaké veci, čo potrebujem a idem spať. A proste takto fungujem. Akože dá sa to, spím o troška menej, asi by som povedal, ale je to úplne v pohode, celkom mi to vyhovuje. Nie asi dlhodobo, ale vyhovuje mi to. Hej, a ešte taká zvedavá otázka, že ty ešte aj stále dizajnuješ, alebo už skôr si také ako creative director, art director, že iba akože kontroluješ, ako tým pracuje, alebo vytváraš ten dizajn stále? Jasné, klikám dizajn v podstate každý deň, alebo ja som produktový dizajner viac menej, nie som taký, že kreatívny, by som povedal. Tak na čo sa špecializujem vyslovene sú proste user experiences, prototypujem veľa, ale na čo som zodpovedný ja, môj tým je, tak my akože definujeme stratégiu, čo sa bude diať od nejakých 12 až 18 mesiacov. To je vyslovene moja zodpovednosť. Ja sa to snažím nejako zabaliť. Takto spolupracujem samozrejme s rôznymi... Creating future, vytvárať budúcnosť, čo? Tak akože skôr je to tak, že musíme nejak veci validovať, že čo by fungovalo, čo chýba na tom produkte, ako to zvalidujeme podľa dát, aký máme na to research. Tak to v podstate musím nejako pripraviť, validovať to a potom, keď máme nejaký taký výsledok, že aha, tak toto by sme mohli skúsiť, alebo proste nakresliť, tak ja to celé nadizajnujem, nakreslím, naprototypujem, urobíme na to research, pozbierame dáta a ideme to prezvedať proste nejaký VP alebo direktorom viac mne, že proste takáto vec sa udiala, toto sme skúsili, toto funguje, toto rezonuje z audiences. No a na základe to sa rozhodne, že či ideme proste koľko do toho investujeme. Nemyslím tým peňazí, ale myslím teda ľudský kapitál, že vytvorím buď nejaký tím, ktorý sa tomu bude venovať a máme nejaké očakávania od toho tímu, že potrebujeme 3 alebo 6 mesiacov na to, aby sme validovali je vec XYZ, dajme tomu. Okay. No a čo je moja zodpovednosť v celom tom procese je manažovať tých mojich partnerov, ale aj samozrejme aj dizajnovať, aj prototypovať, aj prezentovať, aj komunikovať ako s leadershipom vyslovene, že kde sme, čo funguje, čo nefunguje a tak ďalej. Takže koľko máš ľudí v týme? Momentálne asi nejakých 11-12 ľudí. OK, to je dosť, to už je celkom slušný tým. A aké softvery používaš? Na čom pracuješ? V akom softveri? Vieš čo, zväčša je to Figma, asi ako každý nejaký dizajner v dnešnej dobe, pravdu povedať, takže to Figma a prototypujem viac menej Origami alebo Protopie. To sú také bežné tools, no a samozrejme Keynote, asi prezentácia alebo Google Docs. To sú také, že moje main tools viac menej. Papier a pero. Stále používaš papier a pero? iPad a iPad Pencil asi. Tam si kreslím nejaké veci, no. A v Silicon Valley niekto používa počítače, ktoré sú iné ako Apple? Používajú určite, veľmi veľa ľudí. Áno. A ja by som povedal skôr taký, že kreatívny, takto čo vieme, tak dizajneri, alebo inžinieri, alebo produktoví manažeri používajú, respektíve takto, produktoví ľudia, to je že research, research, data scientist, designers, títo ľudia, čo som vymenoval, tak títo všetci používajú asi Apple produkty. Ale keď si zoberieš, že sales, HR ľudí, alebo neviem, ľudí, ktorí sa starajú, neviem, o office manažéri, alebo design program manažéri, tak zväčšie ľudia používajú práve že Windows. Hej, si na Windowse a proste IBM. Akože každý má úplne povedané, to není nastavené, že to musíš používať, je to voľba na tebe. Ty keď začínaš tej práci, oni sa presne opýtajú, aký chceš laptop, aký chceš telefón. Všetko v podstate si môžeš vybrať, je to úplne na tebe, na tvoje preferencii. Papaj. Nie, počúvam. Je náročné byť vo Facebooku 6 rokov? To je dlhá doba, že vydržať tam 6 rokov... Mal by som ma vidieť 6 rokov predtým. Otázka je, že vydržať alebo udržať sa tam 6 rokov. Ťažko povedať, akože ja to budem tak nejak... klamal by som, ak by som povedal, že som nemal myšlenky, že zmeniť niečo už v živote. Dáme, čo týka kariéry, alebo dať si proste pokoj a robiť nejaké svoje veci zase. Je to celkom akože náročné prostredie, ale zároveň je to prostredie, kde ja osobne sa stále učím a posúvam ma vpred. Čím robím proste viac vecí, čím idem troška možno vyššie, tak mám viacej zodpovednosti, tak zase sa učím proste nové veci, ktoré som nerobil. Už som možno trošku viac vzdialené od toho dizajnu samotného, skôr sa akože linujem na ten produkt samotný a na tú stratégiu. A práve čo je v tej firme, podľa mňa skvelé sú tí ľudia, že fakt je tam veľmi, veľmi dobrý alebo vysoký kaliber ľudí, ktorí už postavili produkty, ktoré používame každý deň. Hej, či to je Google Maps, pozerám sa na Apple Watch, robím s chalanom, ktorý otváral všetky fyzické app story v Japonsku, v Apple. Proste stále nájdeš, alebo natrafíš na ľudí, ktorí majú nejakú históriu zaujímavú. Práve tá rôznorodosť ti prinesie niečo nové, čo si nejak nepoznal. A to by som sa asi v malej firme nenaučil, alebo možno by som nestretol takých ľudí, vieš. Takže to je taká moja pridaná hodnota, že najmä som kvôli ľuďom
A samotný ten proces, tiež ešte môžem povedať, ja som predtým bol v LinkedIne, alebo v Badu ešte. A LinkedIn je samozrejme tiež skvelá firma, som za ňu vďačný, bol to skvelý život, keď som v nej pracoval, ale zároveň môžem povedať, že vo Facebooku som sa naučil, že 10x viac ako za ten čas, ktorý som bol v LinkedIne. Jednak je ten pracovný svet o mnoho rýchlejší, jednak dáta hrajú o mnoho väčšiu rolu, čo je asi moc možno neštandardné, možno aj na slovenský trh, že neviem, či poznáš Hypo, asi poznáš Hypo? To je, že highest paid person opinion, to v podstate, že čím väčší boss niečo povie, že toto urobte takto, tak u nás Zák môže povedať, že urobíme to takto, ale pokiaľ my proste pustíme nejaké experimenty vonku a prídeme s dátami, že Zák proste to takto nefunguje, tak Zák s tým nemôže nič robiť, akože fakt, alebo urobiť. Proste on čo môže urobiť je, že OK, tak dobre, tak máte pravdu, tak to takto neurobíme. Okay. Že akože data is the king v tomto smere, že oni presne vedia, u nás dáta a ľudia, ktorí používajú tie služby naše, rozhodujú o tom, ako ten produkt má fungovať. Nie samotný možno Zák vo veľmi veľa veciach. Lebo ako, že vlastne ja som sa zamýšľal, že kde je, že vlastne to asi si dosiahol jeden z vrcholov možných, že vlastne pracovať na produkte a službe, ktorá ovplyvňuje životy miliardy ľudí, ktorá mení akože, že základné piliere demokracie a sveta, to je to možno také nejaké tá temnota na tom celom. Áno. Ale na druhej strane je to, že obrovská zodpovednosť a že byť vlastne... Niekde som čítal akú úvahu, že republika Facebook je najväčšia krajina sveta, že má toho svojho akože Záka, ktorý je ten akože nezničiteľný vládca tej republiky Facebook a má neviem koľko miliard obyvateľov, vieš, že, ktorí sa utapajú v tom virtuálnom svete, takže vlastne, že to musí byť, ja si to neviem predstaviť, že aké to je, že možno to si príliš tej mojej predstave akože skrášľujem, netuším, neviem, nemám tú skúsenosť osobnú a bez tej osobnej skúsenosti toho človeka tak nedokáže úplne navnímať, ale že asi už ani nie je akože niečo nad tým, kde by si mohol pracovať, ne? Že to vlastne dotýka, možno, ja neviem, možno je cool pracovať pre Apple na vývoji nejakých technológií, teraz vyšli von s novými virtuálnou realitou okuliarmi, ale hej, ale že vlastne, že toto je, že dennodenné, že pre mňa aj tento Instagram a Facebook, aj dneska na Slovensku sa bavíme o influenceroch a všetci, že ja neviem, čo by tí ľudia robili. Že oni, keby nie je Instagram, tak to sú, že tisíce ľudí, ktorí by akože boli neznámi a možno by robili obyčajné práce a že tieto platformy dali možnosť vzniku novému priemyslu a je to fascinujúce a že byť súčasťou toho a vytvárať to, to je, že wow, že to je, že vlastne že tam už iba vieš asi ísť iba niekde, že do väčšieho kľuda pokoja, alebo ja neviem, robiť akože nejaký SpaceX alebo niečo, že robiť akože rakety. Ale že to je, že ty sa dotýkaš akože vrcholu, nie? Alebo nevnímaš to tak? Nevnímam to tak, lebo to nikdy to nebolo že moja že cieľ, že robiť tam a tam. To by som klamal, keď som povedal, že ja chcem robiť niekde tam. To je proste vôbec nie. Ja si myslím aj odkedy som proste odišiel do toho Londýna na začiatku, ja som proste chcel byť dobrý dizajner. Vyslovene som chcel tvoriť produkty, ktoré reálne nejakým ľuďom pomôžu v niečom, či je to proste v ich, ja neviem, vzťahoch, alebo s ich biznisom, alebo keď som bol v Badu stretnúť niekoho nového teoreticky, vieš. Takže stále to bolo o niečom, čo ja si reálne, teda aspoň tak si to tak myslím a dúfam, že to tak robím aj, takže prináša akú takú hodnotu tomu človeku. Ale zároveň môžem povedať, že zase na porovnanie, keď som bol v menších firmách, tak každá jedna malá firma, ich objektivita alebo ich goal je, že we have to have a user, we have to get more users. Keď robíš v týchto veľkých firmách, v podstate tento problém, ten prvotný problém, ktorý má väčšina firiem cez peniaze a používateľia, alebo zákazníci zároveň, odbúraš a môžeš sa reálne sústrediť na to, kde tvoríš tú hodnotu. Hej? Že nie si pod tlakom, že ježiš, máme runway na ďalších 12 mesiacov, ináč proste minieme všetky peniaze a potom čo ďalej. Takže toto vo Facebooku nejako neexistuje a tým pádom človek, nechcem povedať, že v kľude sa môže venovať veciam, ale v podstate toho vec, akože mentálne nemáš ten typ tlaku na tvojich pleciach, máš iné samozrejme tlaky, ale hovorím, je to o tom, že na akom produkte robíš, čo ťa baví, čo prináša hodnotu. A my možno na našom západnom svete, my si možno veľa vecí aj akože berieme ako samozrejme, ale nie je to samozrejmosť, či už komunikácia, alebo cez internet, alebo proste posielanie správ, videí a neviem čo, a mať telefon vlastný, alebo komunikovať, otvorene povedať svoj vlastný názor,
to není bežná vec proste po celom svete. Ja som momentálne robím na Facebook Groups. Môžem povedať, my sme začali robiť anonymné postovanie minulý rok, ktoré úplne vybuchlo. Samozrejme, veľa ľudí povie, že ježiš, keď toto nejakým slovenským dezolátom dáme do rúk, tak vybuchne celý internet. A sú tam nastavené poriadne guardrails typu, že sa to bude kontrolovať, musí sa to možno approve, čo sa týka teraz approve je čo? Approve je potvrdiť adminom, že tie posty môžu ísť niekde na wall. Ale čo chcem povedať, ja som si predtým, ako som odišiel, som si pozrel nejaké dáta. A fungujeme v Afganistane tiež, Facebook. Tam sú ženy, proste nemajú absolútne prístup k vzdelávaniu. Mám normálne preklady z paštov jazyka, keď ľudia alebo ženy, ktoré používajú Facebook, pod anonymom zdieľajú informácie, zdieľajú PDF ich jazyku. Medzi sebou je tam 80,000 žien, ktoré zdieľajú proste anonymne. Celá grupa je skoro viac menej anonymná. Ľudia z vlády v Afganistane nemajú absolútne šajnu, kto tí ľudia sú. Ani nemajú prístup k tým dátam, keďže my sme proste third party, akože firma. A takto my pomáhame reálne nejakým mladým ženám alebo starším ženám, hoci komu sa vzdelávať. Hovorím, pre nás, že povedať si, že... To je krásne. No, a vieš, ale zoberieš si na to nejaký slovenský pohľad, že ježiš, toto niekto bude nadávať, alebo bude kýdať na niekoho druhého, vieš, v rámci tejto featurey. A tá feature možno niekomu úplne pomôže v živote. Tak to je to, že chýba nám ten nadhľad, vieš. No, ten nadhľad, Lebo každý žijeme v tej svojej malej bubline, v tom svojom malom svete a ten nadhľad je veľmi dôležitý. A vidieť veci vo väčšom akoby kontexte. Áno. Že niekde to môže, to isté, čo môže niekde pomôcť, môže niekde ubližiť. Áno. Taký je svet. Taký je svet. A potom sa musíš iba sám sa pýtať, že kde je tá rovnováha a čomu dáš väčší priestor. Či je lepšie tá pomoc, alebo či je horšie, že toho ubliženia je viac. A jedna z posledných otázok ešte, aby sme sa mohli pustiť do jedenia a rozlúčiť, je, že čo ťa inšpiruje? Čo ťa inšpiruje v živote? Čo robíš rád? Čo máš rád? Kebyže sa ťa pýtal, že počuj, že čo ťa inšpiruje v živote celkovo a čo aj prenášaš do tej práce a potom ako relaxuješ, čo rád robíš, čo sú tvoje hobby, koničky, čím je tvoja duša nasýtená a šťastná. A čo ma inšpiruje? Tak inšpiruje ma ľudia a miesta, chute, svetla, všetko. Všetko okolo mňa. Som taký dosť vizuálny človek. Že nejak vnímam veci podľa... Ja si veľa vecí pamätám nejako proste, že vizuálne, ale nepamätám si napríklad mena, nie som v tom dobrý. Karol. No. Ja poznám to, takže dosť v tom hľadám inšpiráciu. Rád cestujem strašne, akože tak ste sa aj všimli, že spomenul na začiatku, že ja som nejak tak stále v pohybe. A možno to je tým, že som z Európy a žijem v Amerike, a proste moja polovička tiež nie je z Ameriky, takže v kúse niekde sme a niečo objavujeme, tak to ma určite inšpiruje. V čom nachádzam radosť? Ja som strašne akože wildlife fan, teda ako to preložíš? Ľudia, ktorí majú radi prírodu, divokú prírodu asi. A najmä oceán spojený s tým, mám strašne veľryby a žraloky a... To som sa všimol na tvojom Instagrame. Ja som takže dosť fascinovaný týmito vecami, rád sa potapám. A začal som potapať sa 4 roky dozadu, počas covidu viac menej. Wow, cool. Ako hlboko si bol najhlbšie? Najhlbšie som bol, keď som si robil, párkrát som bol, asi 2 alebo 3-krát som bol, keď si robíš, tam sú také rôzne teda je ich viacero typov, ale je ten basic, open water, ten certifikát, ktorý je do nejakých 15 metrov, ak sa nemýlim, a potom je tam advanced, ktorý je do 50 metrov, alebo 45 metrov. To je dosť, no. Tam ešte cítiš ten tlak. Áno, no v podstate tam musíš aj merať ten kyslík, lebo ten kyslík sa spáľuje, aj tie pľúcnosti expandujú, takže je tam veľa vecí a keď robíš ten advanced test, tak v podstate, keď si nejakým vrakom lodiam, tak musíš mať tento akože vyšší level. Takže to som bol asi najlepšie. 50 metrov? Hej, asi je. Wow. 45 alebo 50 možno. A fyzicky ten tlak? Ešte nie, lebo v podstate tam, keď sa potápaš, tak v podstate ty máš stále nejaké periódy, máš nejaký akože diving computer a ten ti už automaticky hovorí, že si v nejakej hladine musíš počkať nejaký čas, aby sa tvoje pľúca adaptovali, aby sa kyslík tvojich pľúca adaptoval a to isté platí aj keď sa vraciaš hore. Lebo existuje takáto vec, že v podstate, že tebe sa neviem, vlastne niečo takého, že shoot, neviem, ty si videl niekedy, keď sa potápa, tak majú takú oranžovú alebo ružovú krikľavú vec, ktorá proste môže stlačiť a to ti nafúkne taký balón a to ťa vystrelí hore na hladinu, keď je nejaká emergency. Ale to je úplne, že najhoršie, čo sa ti môže stať v podstate, lebo ty keď z hĺbky sa a v podstate to vystrelí hore, tak ten kyslík, ktorý máš v pľúcach, sa ti zväčší akože volume toho, môže ti to proste roztrhnúť pľúca. Takže v podstate, keď sa vracia z dola hore, na hladinu, tak musíš mať nejaké periódy. Normálne čakáš proste vo vode 3 minúty, máš ten timer, potom ti pôjdu tie hodinky, bo ten diving computer bude pípať, tak môžeš z hore sa nadýchnuť. Takže je to také
Počul som o ľuďoch, že ktorí to práve nesplnili. Potom boli dizzy a necítili sa dobre, museli ísť do nejakej dekompresnej komory alebo tak. Čo neviem, ani či na Slovensku asi nemáme, podľa mňa. Tak to ani také hĺbky asi veľmi nemáme. Asi ale nie, no. hej. Liptovská Marála, to je taká zatopená dedina, ale neviem, či to je 50 metrov. Asi nie. Asi nie. Ale hlavne tam asi nič nevidíš dole, keď sa potápaš. Lebo to potápanie, to je iný vesmír, že oceán. To je nový svet, ktorý pre nás je tak neznámy a tak vzdialený a tak nehostinný vlastne pre nás ľudí. Že máme... A taký neobjavený. Neobjavený, že o ňom málo vieme. Aj keď teda, že väčšina života je pri pobreží, že keď si hlboko niekde v oceáne, tak tam toho života je že vraj málo. To som niekde čítal, možno tak nie, Máš pravdu, ale teraz dokonca bola nejaká misia, sa mi zdá, že Gold Coast v Austrálii. A nejakého robota dali do nejakých, ak sa možno poviem hlúposť, nejakých 4000 metrov pod morom. Našli nejakých 130 druhov rôznych, ako ja som to niekde niekomu poslal na Instagram, že nejakých 130 nových druhov proste živočíchov, ktorých neobjavili. Rôzne typy nových nejakých chobotníc. Neviem to ani pomenovať, môžem to potom poslať, si môžeš pozrieť. No, budem rád. Neviem teraz, ktorý mysliteľ, filozof to povedal a s tým sa dá iba súhlasiť, že to, čo nepoznáš, nie je, to ešte neznamená, že to neexistuje. Iba sa to neobjavil. A podľa mňa nás aj počas nášho života čaká ešte strašne veľa zázrakov objavovania, že čo všetko spoznáme. Teraz chodí taká trilógia na Netflixe. Prolom 3 bodov. Hej, ja som čítal celú tú trilógiu. Lúči syn, myslím, je autor. A v slovenčine to je vlastne Problém 3 telies. Three body problems. Áno. Druhý diel je, že Temný les. A tretí diel je Spomienka na zem. A je to úžasné. Je to veľmi existencionálne sci-fi, ako som sa dočítal, som mal s ním riavky. Seriál je tiež celkom pohode, pozrel som si prvé 3 diely a je to fajn, akože je to skrátka, ale je to super. Je super sledovať seriály, aj keď teraz všetci chodili na Dunu a podobne, že keď to máš načítané, lebo už nie si z toho taký nedočkavý. Že už vlastne ty vieš, ako to bude, a iba si vychutnávaš to spracovanie toho umenia, toho kreatívneho, filmového, režisérskeho proste, akože audiovizuálneho spracovania. Že vychutnáva si už tú kvalitu toho filmárskeho umenia. Už nie si tak pohltený tým dejom, kedy zabúdaš vlastne aj na to pridanú hodnotu toho filmárskeho umenia, lebo ten dej ťa tak do seba pohltí, že ty si fakt akože hlboko v tom deji. A teraz, keď máš ten nadhľad a pozeráš si, vidíš zase ten nadhľad. Jasné. Že to je vlastne v živote asi fakt veľmi dôležité. Že tak si to pozeráš a vychutnávaš si aj tie efekty, aj ideš do takých detailov tých filmových záberov, viac sa namotávaš na tú vizualitu, lebo ty vieš, čo bude. Vieš? A to je že veľmi akože super pocit. Že preto je aj pre mňa, ja rád čítam. A milujem, keď sú nejaké knihy potom sfilmované, lebo mám ten luxus, že si to potom môžem pozrieť s týmto nadhľadom a to je, že to je super. Hej, že to tak pookrajem, vieš, už viem koniec, všetko je v pohode. Nemám to napätie, to zrušenie, už som si ním prešiel v tej knihe a teraz si to už iba vychutnávam, že ako to celé bude a tak, že to je super cool. No a moja otázka ešte, ktorú mám stále v hlave, a chcel som sa ťa opýtať, je, že veľa si toho pocestoval. Vieš povedať, že toto je krajina, kde sa mi tak veľmi páčilo, že by som tam bol akože schopný sa hneď okamžite presťahovať a viem, že by som tam žil super mega cool život? Je tých krajín viac asi by som povedal. Som zvedavý. Daj 3 top krajiny, kde by si poslal, inšpiruj ma, že Karol, sem a sem určite choď. Tak asi ono to možno spĺňať niektoré z tých vecí, ktoré mám rád, ale na každej krajine niečo mám rád. Tak ešte začal by som asi Japonskom. To je úplne, že pre mňa akože asi moja obľúbená krajina. Vrácam sa tam strašne rád. Bol som tam párkrát, bol som asi 5-krát. Stále sa tam vráciam, stále nachádzam nejaké nové veci. A nehovorím možno len o Tokiu, o Kyote, práve hovorím o tých malých dedinách, a o prírode, o proste onsen a jazerách, ktoré majú v Japonsku. Zdynamizujem to. 3 veci. Japonsko. Čistota, kultúra a skromnosť, by som povedal. Strašne sú to skromní tí ľudia, podľa mňa. Havaj. Nie je to krajina, ale je to miesto. Určite Havaj. Príroda. Ľudia. Prístup ľudí proste. Aloha. A jedlo. A tretie miesto... Teraz to prišlo. Z iného súdku musím vybrať niečo, rozmýšľam. Nie, daj na prvú, hoci čo, kľudne daj akože... Rozmýšľam. Že môže to byť kľudne nejaký ostrov, akože nemusí to byť iného súdku. Ťažko povedať.
Tajsko určite. Mám dobrý vzťah k tej krajine. Tajsko, Koh Samui. A prečo? Jedlo, pozitivita ľudí strašná. Myslím si, že to oni, aj keď veľa ľudí tam je proste chudobných, proste stále sú happy, viac menej, lebo sú ako keby s tým zmierení. A ľudia, jedlo a tiež príroda. Tak príroda je veľmi dôležitá všade. Jasné, no. Hej. Rozmanitosť tej krajine, tá krajina je strašne veľká tiež, takže juh vyzerá úplne inak, aj tu jedlo je úplne na juhu, úplne iné ako je na severe Chiang Mai, niekde pri hraniciach, takže... Nikdy z tých troch krajín som nebol, takže ďakujem za tipy. Jasné. Havaj mám akože tam veľmi stále chcem ísť, len stále sa niečo stane, že to máme aj ja. Vlastne Japonsko, Havaj, to tam stále mám nejakom akože, že vyžili ste. A Thajsko, to som nejako ignoroval, díky za tip. Že ja som bol veľa v Južnej Amerike, že tam sme prešli vlastne skoro všetky, asi 2 štáty, čo tam chýbajú. Venezuela, kde sa teraz veľmi neoplatí ísť. Áno. A myslím, že ešte sme neboli v Ekvádore. A to ešte ma napadlo, keď si vral, že presne, že to je tá mierka, keď ja som prišiel prvýkrát do Ameriky. Áno. To bol síce New York, myslím, hej, prvýkrát do Ameriky, ale nie, Patagónia, Argentina, Chile, no to je jedno. Hej. To bolo, že nekonečne veľké. To ja si pamätám, vieš, že na Slovensku, vieš, akože to ideš a stále sú nejaké dedinky, nejaké mestečka, ale celá Európa je, že to je, že všade niečo je. Veľká aglomerácia. Veľká aglomerácia jedna veľká, že málo kedy zažiješ pocit takže pustatiny, divoké prírody. Ja to nezabudnem, to som akože aj západné pobrežie, ne západné, nie pobrežie, ale západ Spojených štátov, taký ten okruh, čo tam robíš, potom Arizona, Nevada, neviem, že tam ideš, cez tie národné parky. Áno. Zion a Ježiš, no to som ináč mohol povedať, Zion. Hej, to je krásne tiež. To tiež strašné, Utah, Zion je krásny národný park. No. To je krásne, lebo ešte mám jednu otázku, že v Amerike, kam si nás poslal, kam nechodia bežne akože ľudia z Európy. Že nejaká taká destinácia, že kam nechodia, ale ešte k tomu dojím, že ešte som dopovedal tú svoju myšlienku, že ja som bol z toho úplne unesený, že my sme šli že 300 km a nič tam nebolo. Vieš, že ideš v tej krajine 300 km a tam nie je nič. Že to som zažil hlavne v Patagónii, ale myslím, že aj akože v Spojených štátoch som zažil také tie, keď som šiel do takého mestečka, že Weed. To bolo tak na hranici Kalifornie a Oregonu. Tam je, to je pri Národnom parku sa mi zdá. Áno. A to tiež sme šli proste, že nekonečným lesom. A to dnes bude, že išli sme, že presne, že ako je tá najväčšia hora, je to v Kalifornii asi Yellowstone, ja mám Yosemite, ja mám tým ako na mená, názvy, že hoci čoho, že neviem. Ale je tam najväčší kopec, najväčšia hora kontinentálnych Spojených štátov. Nejaká väčšia je ešte niekde, neviem, ale že to je najväčšia. Neviem, ako sa to volá, nejaký White, niečo. A teraz White Dome? Počkaj, to je... No a teraz akože to bolo, že vlastne my sme boli akože na také dedinke, mestečku, ktoré bolo, že na východe, akoby smerom akoby do vnútrozemia Spojených štátov a mali by sa dostať akože na západ. A teraz akože Google Maps mi hovorí, že chod takto, že obiť to celé pohorie. A to je presne slovenská logika. A to, že to bolo, že neviem, že 4 hodiny. A potom pozerám, zoomujem si to a vrajím, že však tam cez ten kopec ide takto, skrátka. Však čo ja budem chodiť takto, keď môžem prejsť takto. Kámo, 8 hodín. Takto sme šli ničotou lesom. Hore sme našli jedno nejaké opustené, také 3 domy, kde boli nejaké hippisáci proste. A potom som bol najväčší, akože pre mňa, že úplne som z toho zdesený. Išli sme autom, frajerka už vedľa spala. Že ona úplne nadávala mi, že ty si úplne Karol, že ty si proste, nechcem to ani povedať, čo mi povedala. Lebo sa to nehodí do vlogu a rozhovoru. A zrazu proste ideš to ničotou, už 6 hodinu. Už vidíš, že ešte ďalších, ja neviem, 3 hodiny pôjdeš, že fakt nič. A zrazu z ničoty vyjde proste Jeep. Tu máme okná, však akože OK. A teraz ide za tebou a nič. Ide. A teraz proste všetky tie americké filmy, ako ťa niekto chytí, zakope niekde, vieš. A teraz ja idem na tom aute a to auto, že nič. Spomalujem a naznačujem mu, že ma môže kľudne prebehnúť. A on ma neprebehne. On spomaluje a takisto za mnou. A ja teraz, tá frajerka spí. A ja v hlave, že OK, ja som ju svojou nezodpovednosťou zabil. My sme mŕtvi, vieš, že čo teraz mám spraviť? Úplne som mal také vnútorné zlé pocity a ten typek za mnou šiel hodinu takto, že ma fakt akože, že proste
spomalil, pridal. A hodinu ma proste takto akože prenasledoval. A potom po hodine to zase niekde dole sa akože odbočilo a išiel preč. Ale to som si uvedomil, tú veľkosť Ameriky, že tieto slovenské, európske skratky cez les tam fakt neplatia. Že prosím, všetci, ak budete v Spojených štátoch alebo aj v Južnej Amerike, kdekoľvek, Google Maps vám povie tú najlepšiu cestu. Skratky nestoja za to, aj keď to vyzerá na tej akože mape, že to je kúsok, to si dáme skratku, tak to vôbec nefunguje. A to bola aj tá ten zážitok z Južnej Ameriky, kde ide, že dedina a medzi dedinami je 300 kilometrov. A nič, iba mŕtva lamy. Presne tak. A sem tam sme stretli, to je dosť crazy pre mňa bolo, že cyklisti. Takí tí akože ľudia, ktorí idú proste na bicykli rok v kuse, tak oni sa presúvajú proste takoto ničoto na bicykli. Obdivuhodné, lebo to oni musia 300 km, to je, ja neviem, keď dajú za deň kilo, 100 km, tak aj tak sú to 3 dní. Takže že crazy. Ale tam si uvedomíš, že to je že tá myšlienka, ktorú tento som monolog uzavriem, že ja som si vtedy uvedomil, že v Amerike sa inak ako vo veľkom myslieť nedá. A to bolo to, čo aj vo mne sa to zlomilo, že to je ten priestor, tá geografia toho je tak veľká, že tam vlastne môžeš iba uvažovať akože všetko vo veľkom. Lebo že tam to nie je nič malé. Tam nie je nič malé. Tam je všetko veľké a to keď si v Európe si vlastne, tak všetko je také malé, útulné, vieš, že to aj majú asi radi aj, vieš, veľa amerických filmov máš o tom, keď Američania prídu do Talianska a sú úplne unesení z tých malých fiatiek a uličiek, vieš, že to je pre nich vlastne, že to úplne úžasné. A pre nás je vlastne úžasné to, že to je kontinent, alebo kontinenty spojená, teda alebo však aj to je také blbosť, make America great again, tak to akože potom aj vedno zle je great again, vieš. Ale celkovo tak tie kontinenty Ameriky, Severnej a Južnej sú neuveriteľne obrovské. Áno. Je tam nádherná príroda a vlastne inšpirujú ľudí k inému nazeraniu na veci, tak že vo väčšom. No a kam si nás poslal do Ameriky? Do Spojených štátov amerických, kam nechodia bežne ľudia? K tej veľkosti, ak si môžem vec podať a rád ti odpoviem, že aj tie mapy, ktoré my poznáme, teda asi normálne, že sú strašne disproporčné. Neviem, či si náhodou videl nejaké dokumenty o tom, že počul som o tom. Mapy, alebo taký z mojich obľúbených youtuberov Johnny Harris, neviem, či ho poznáš náhodou. Poznám si. Strašne dobré dokumenty robí, vyslovene nejakých témach, o týchto veciach a práve mal hrozne rád mapy. To je jeho úchylka, pravdu povedac. No a on hovorí o tom, že ako tie kontinenty sú reálne o mnoho väčšie, ako ich my na mape poznáme. Áno. V podstate, že aj tá Afrika je o mnoho vrát väčšia, aj tá Latinská Amerika je o mnoho väčšia, ale disproporčne tam tú mapu, ktorú my poznáme, to je také rovnaké, to je všetko skoro, aby to nejak bolo vybalancované, ale v realite to také není, no. No a 3 miesta, kam by som vás poslal, tak už sme hovorili o Utahu asi, Zion National Park, Národný park Zione, to je proste pecka. Či tam je Angel's Landing, alebo The Narrows, proste sú tam rôzne typy hajkov. Je tam červený kameň, je atypický, čo asi v Európe podľa mňa nemáme. To je jedno miesto, druhé miesto určite Yellowstone National Park. Tak Yellowstonský národný park je obrovský, ale že obrovský a je to zážitok byť tam proste 4-5 dní. Hneď vedľa Yellowstonského parku je ďalší, respektíve Teton National Park. To je tiež podobný Tatram ináč vizuálne, ale tiež tam máš proste veľa wildlife, proste grizzlies, vlky a bizóny, tisícka bizónov. Ja som tam bol 2 roky asi dozadu, sme tam boli s takou partiou a my sme v jeden deň stretli proste, že 1000 bizónov a že 10 ľudí. OK, wow. Akože to je si ako úplne ako film. Časové kapsule, že sa dostaneš do minulosti. No. Takže to a ešte možno by som povedal miest, asi veľa ľudí práve že chodí do tých miest, to nejak nechcem moc spomínať, že buď New York alebo San Francisco. Ja čo by som spomenul možno aj Monterey alebo Santa Cruz je v podstate malé mestečko pod San Francisco, asi 2 hodinky od San Francisca. Santa Cruz možno niekto pozná podľa značky Santa Cruz, taká surferská značka, je tam surfovanie. A v Monterey to je v podstate taká nejaká oblasť, kde sú krásne pláže a veľa dobrých reštaurácií. Je tam krásne akvárium, ktoré je spojené aj reálne s oceánom. Jedno z asi najlepšie, ktoré som ja videl na svete. Pravdu povedac, tak to akože odporúčam. A je tam aj wine country tiež. Takže je tam strašne vinárska oblasť dole. Potom je to San Luis Obispo, Paso Robles. Vinárske oblasti, to je proste pohodička si prívodiť pri oceáne, popíjaš si vínko, dáš si sirik. Takže to asi tieto miesta. Červené, biele, ružové.
Červené u mňa. A máš nejakú obľúbenú? Alebo nejaký... A obľúbené? Značky myslíš teraz? Alebo odrodu, vieš, ako Merlot. Vieš čo, nie, ja som Cab človek, Cabernet Sauvignon, to rád. Hej. To rád, taký full body, fruity, no to je môj štýl, hej. Tým je, ďalšie, nad San Francisco je hodina, v podstate nad San Francisco je tiež vinárska oblasť, Napa Valley alebo Sonoma tiež, tak tam proste ideš cez kopce a máš samé vinárske oblasti, viac menej 100 rôznych viníc a je to tam vybudované, tam človek ide na víkend proste a môžeš si dať pokojne vínko, môžeš šoferovať slušne, samozrejme, takže to. Krásne, už teraz si balím kufre. Nie, testovanie je veľmi dôležité. Otvára učí k tolerancii, to je veľmi dôležité, to je základ podľa našej všetkých spoločnej budúcnosti, byť na sebe lepší, tolerantnejší, otvorenejší a pestrosti a proste svet je krásny a ja som tak sa raz takto rozplakal na Lofotoch. Ja to nevyzerám, ja som dosť citlivý človek. a bol som na Lofotoch, na takom krásnom meste. Čo sú Lofoty? Prepáč. Lofoty sú časť Severného Norska. Aha, je to veľmi také fjordy, alebo... Hej, je to pohorie, Lofoty, odporúčam veľmi. Áno. Je to asi jedna z najkrajších, akože v Európe som asi nič krajšie nevidel. Že je krajšie ako Švajčiarsko a aj všetky tieto Alpy, francúzske, švajčiarske, neviem aké, sú nádherné. Ja milujem hory, takže snažím sa tie hory a Lofoty sú už vlastne na severe Norska. Je taký výbežok. Je taký polostrov. Áno. Sú takoby Tatry, hory, Alpy, ale namiesto dolín tam máš všade proste, že more. Severné more, máš tam krásne pláže, no a ja som takto bol s frajerkou na jar, tam je jar, že apríl, máj, že sa topia snehy a tak, takže veľa vody, všade veľa vody, hore na štítoch je ešte trocha snehu a dole to už je celé roztopené. No je tam máš už vlastne, tam máš polárny deň, v podstate, že tam máš od druhej, pol tretej zapadá slnko a ráno o 6. už akože vychádza. Takže už sa to blíži k tomu akoby tak sa to volá, neviem, proste, že celý deň svieti slnko. No a tam som bol na takom mieste, že pláž Kalvika sa to volá, kde žili tam norský básnik v takom nejakom stane. Je to proste, že biela piesková pláž, krásna. Okolo nej je taký machový pás a z toho idú proste vysoké, ostré štíty hor, kde na ich vrchole je ešte trocha snehu. Že vizuálne, že brutálne atraktívne. Bielý piesok, Tyrkisové more, a machový taký obal a do toho proste ostré štíty hôr a až hore sneh a ty tam schádzaš takým v takom sedle, ako schádzaš na tú pláž, tak na jar tam tečie ešte vodopád na tú pláž. No ja som tam stál takto, my sme tam boli sami, tiež žiadni ľudia, proste ako si ty spomínala, že celý deň tam si a si povedal, že takáto krása, žiadni ľudia, že to je úžasné. Vieš, že pre nás dvoch to bolo na celý deň úplne, neviem, čo by sa stalo, keby sa tam niečo stalo, ale na to nemyslíš. A som tam stál a popri mne tiekol proste potok, alebo teda vodopád, prírodný. Videl som tú pláž dole krásnu, nádhernú. A som si predstavil svojich starých rodičov a ich rodičov, ktorí proste nemali šancu cestovať, ktorí celý svoj život prežili tuto niekde zaseknutí, lebo tak to bolo. A som bol veľmi vďačný, že ja som túto možnosť dostal. A ja som sa od dojatia proste že rozplakal, že som to proste akože mal možnosť zažiť. No rozplakal, akože siekli mi slzy. Vnútorne som proste bol dojatý. Slzy šťastia. Slzy šťastia, hej, a také dojatia, že to je krásne, že to je také super, že žijeme v tom najlepšom možnom svete a čase. Aj keď veľakrát si tu myslíme opak, ale realita je taká, že nikdy nám nebolo lepšie. A je to super. A práve pri tom cestovaní si to veľakrát uvedomíš, že ako nám je dobré aj tu na Slovensku, aj tu na tejto planete. A napriek všetkým tým zlým veciam je to najlepšia doba na život, akú kedy ľudstvo malo, vieš. A to je super. Hej. Best time is now. Hej. No. Tak to asi neviem. Tento sa to ukončil. Jasné. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi si to vážim. Pozvanie, Karol. Veľmi si to vážim. Super. Rád som ťa spoznal. Budem sa tešiť, keď na budúci príde sa znova stretneme. Možno aj tu. Alebo kdekoľvek inde. Užívaj si život. Ďakujem Šír dobré meno Slovenska. A rob najlepšiu robotu, akú vieš. A buď šťastný. Aj ty, díky moc za pozvanie. Inšpirujú ľudí. Hodne zdravička and hit like and subscribe. Máte nás radi, vy nás máte radi. A tento vlog vznikol vďaka podpore Tupperware. A
a že bude fajn, tak si užívajte. A cestujte. Cestujte. Kľudne aj do vedľajšieho mesta, v ktorom teraz ste. Proste dôležité je sa hýbať, lebo pohyb je život. Peace. Čaute. Čaute.